Tam, kde boli kňazi, tak títo kňazi dokázali slúžiť svätú omšu aj vo väzení. A najmä tam, kde bolo, povedzme, kde boli veľké cely, veľké izby, pravda, a kde bolo viac katolíkov a medzi nimi, povedzme, aj nejaký kňaz. A ten kňaz, keď mal oplatku, povedzme, z nejakej napolitánky, alebo z takého nejakého toho rezu, a za druhé, keď mal hrozienko, tak na lyžičku dal večer to hrozienko a zalial ho vodou. To hrozienko nasálo tú vodu a jak si nabobtnalo to hrozienko a ráno ten kňaz vyžmykal z toho jedného zrnička kvapku tej hroznovej šťavy. To sú tzv. Materie pre svätú omšu. Oplatka pšeničná a hroznová šťava. Malé množstvo. Toto premenil kňaz tým, že slúžil nad týmto svätú omšu a každá malá partikula z tej hostie bola zabalená do malej časti toho cigaretového papierika, fajčári tam mali potom istý čas povolené, tak som išiel okolo väzňov, o ktorých som vedel, že o to stoja, boli na to pripravení, že chceli prijať sväté príjmanie, takže im som prihral tú maličku, boli som 3x3 mm partikulu. Ale v každej situácii som teda veril, že Pán Boh, že mi pomôže. A o to som sa modlil, že vo väzení, keď som pravda mal trest 25 rokov väznenia, keď viacerí ateisti, alebo tam ľudia bez viery sa utekali do drôtov, aby ich tam prúd zabil. V tejto situácii som vedel, že nikto a nič mi nepomôže. Prídu Američania, oslobodenia nás a potom budeme vešať komunistov. Také myšlenky mali niektorí. Tak ja som sa nikdy nedal strhnúť k tomu, aby som vyslovil nejaké nenávistné reči proti komunistom alebo proti tým mocipánom, pravda.